Totálny suterén. Progresívec rozhneval židovskú obec. Bude sa strane PS upratovať? Progresívne Slovensko si nechtia zavarilo. Jeden z jej členov totiž pobúril židovskú obec vyjadrením, že Izrael je genocidálny, apartheidný projekt kolonialistov. Čierna ovca strany sa volá Dominik Radler. Je ateistom poslankyne asistentom poslankyne Jany Hunliakovej. Na rozdiel napríklad od svojho uvedomelého kolegu Hojsíka, ktorý tvrdí, že situácia v Gaze vôbec nie je čierno-biela, má Radler jasný názor a nebojí sa ho vyjadriť. Citujem. Neverte, ak vám niekto bude hovoriť o tom, aký je to strašne komplikovaný konflikt. Morálne a legálne sa jedná o jednoduchý konflikt. Jedna krajina sa snaží dobiť cudzé územie silou, nad dobitým územím ustanovila režim apartheidu a ideálne sa ho snaží etnicky vyčistiť. To je celé. Píše na webe Mladý progresívec. Jeho vyjadrenie niekoľko odfotil a obrázok už koluje v online priestore. Ústredný zväz židovských náboženských obcí na Slovensku nenechal na svoju reakciu dlho čakať. Vyjadril sa takto. Citujem. Opäť nemôžeme ostať ticho, keď mladý kandidát za jednu z opozičných strán ostentatívne prejavuje slepý politický extrémizmus, pričom flagrante ukazuje do neba volajúcu neznalosť reálii. Koniec citácie. Nebudeme na tomto krátkom priestore zvlášť analyzovať uvedené vyjadrenie. Dejiny hovoria jasnou rečou. Počas Osmanskej ríše sa území Palestíny nedochádzalo medzi Židmi a Arabmi k vojnám ani k etickým čistkám. Až keď Briti získali mandát na to územie, aby ho následne so súhlasom OSN odovzdali kolonizátorom z Európy, sa roztočil nekonečný kolotoč ozbrojených konfliktov. Hovorí sa tomu oficiálne Nakba, teda katastrofa, a to vo význame etického čistenia palestínskeho územia od pôvodných obyvateľov nežidovského pôvodu. Upozorňujem, že toto nie je osobný názor autora článku ani redakcie. Toto je prevzatý, parafrazovaný všeobecný fakt. Podrobne ho popisuje napríklad aj ľahko dostupný príspevok na Wikipédii. Vráťme sa teda k čiernej ovci progresívcov. Viete, čo sa stalo krátko po prepuknutí tejto aférky? Nož iba toľko, že Radlerove účty na sociálnych sieťach sú zrazu preč. Presne tak niekto, azda sám vlastník, ich buď dočasne utajil, alebo rovno vymazal. Alebo hásta zablokovali vlastní sociálne sieti pre porušovanie pravidiel komunity. To sa dozvieme, až keď k tejto veci vyjadrí Radler alebo jeho prajníci. Nechám nám teda všetkým trochu času, aby sme všelijak význam tejto skutočnosti pochopili. Strana predsa proklamuje, že jej členovia majú právo na vlastný názor. Tak prečo potom, ak svoj názor legitímne vyjadril jeden z jej radových členov, dokonca asistent poslankyne Národnej rady, musel za svoje predčasné názory umlčaný? K tomu v úvodzovkách dohovoril. A okiaľ, z akých kruhov, od akých osôb zišla táto iniciatíva? Možno sa pán Radler sám zľakol svojich vyjadrení, respektíve reakcií na ne. Mladý chlapec, ktorý pracuje v progresívnej liberálnej, teda človek by si myslel, slobodomyslúcej strane dnes pochopil, že nie je všetko zlato, čo sa blíští, že sloboda a demokracia v ich strane má mantinely, že sú veci, ktoré sa nemôžu hovoriť nahlas. Áno, podobne ako za totalitu.